V sobotu 30. septembra sa aj v Poprade otvoria brány volebných miestností počas predčasných volieb do Národnej rady Slovenskej republiky. Mesto je na to dobre pripravené. A čo vy? Prinášame vám stručný prehľad toho, ako bude volebný deň v Poprade vyzerať. Aj mesto Poprad sa zodpovedne pripravilo na nadchádzajúce parlamentné voľby, ktoré budú v sobotu 30. septembra. V meste je 40 416 oprávnených voličov, pre ktorých budú od 7. rána otvorené volebné miestnosti. Tak ako aj minulý voľbách, je meste Poprad utvorených 40 volebných okrskov a určených 40 volebných miestností. Ich územný obvod, teda zoznam ulíc, ktoré patria do konkrétneho volebného okrsku, je zverejnený na úradnej tabuli a webovej stránke mesta. Ako obvykle, aj tentokrát bude k dispozícii prenosná volebná schránka pre tých, ktorí sa pre zdravotné problémy nemôžu dostaviť do volebnej miestnosti osobne. Prenosná volebná schránka bude samozrejme k dispozícii občanom, ktorí sa zo závažných, najmä zdravotných dôvodov nemôžu dostaviť do volebnej miestnosti a hlasovať. O prenosnú volebnú schránku môže požiadať volič sám alebo prostredníctvom inej osoby. Táto žiadosť sa podáva na mestskom úrade, konkrétne na evidencii obyvateľstva. V čase konania volieb, teda v deň konania volieb, je možné požiadať o prenosnú volebnú schránku už len okrskovú volebnú komisiu. Voliči budú v predčasných parlamentných voľbách vyberať kandidátov z 25 kandidátnych listín politických strán a hnutí. Voličovi budú po predložení platného občianskeho preukazu vydané hlasovací lístky všetkých 25 politických strán a politických hnutí, z ktorých si vyberie iba jeden hlasovací lístok toho kandidujúceho subjektu, pre ktorý sa rozhodol. Takýto hlasovací lístok môže bez ďalšej úpravy jednoducho odovzdať. Je tu však ešte možnosť pridelenia aj preferenčných hlasov, môže tak urobiť najmenej u jedného kandidáta a najviac u 4 kandidátov. Voliť bude možné aj zo zahraničia alebo z iného miesta mimo trvalého pobytu. Vo voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky je umožnené voliť aj poštou. Na základe informácií ministerstva vnútra Slovenskej republiky požiadalo o voľbu poštou 1113 občanov Popradu, ktorí majú trvalý pobyt v meste Poprad, ale žijú v zahraničí, alebo sa v čase konania volieb nebudú zdržiavať na území Slovenskej republiky. Navyše o vydanie hlasovacieho preukazu požiadalo doposiaľ 1124 obyvateľov Popradu. Hlasovací preukaz umožňuje obyvateľom, ktorí sa v čase konania volieb nebudú zdržiavať v mieste svojho trvalého bydliska, hlasovať akojkoľvek okrskovej volebnej miestnosti, kde sa v čase konania volieb budú zdržiavať. Volebné miestnosti sa v sobotu 30. septembra uzatvoria o 22. hodine. Všetky potrebné informácie o predčasných voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky nájdu voliči na webovom sídle mesta Poprad.